čo teraz uvidíte, vám garantujem, že ste ešte nikde nevideli. Nachádzam sa v podzemnej nemocnici KO17 a poďme sa pozrieť, čo sa tu vlastne schováva. Je to fakt insane, nič ste podobné ešte nevideli. Takže hneď na pravej strane máme miestnosť pre stravovanie, ktorá je takto do vrchu zahádzaná týmito bedničkami. No a vlastne v týchto bedniach boli plynové masky, ktoré si ukážeme neskôr vo videu. Je to fakt brutálny sklad a dúfam, že nikto nezistí, kde sa toto nachádza, pretože toto sa nemôže nejako dostať von. Vyzerajú byť nové postele, všetko. Ďalšia odpočívareň, táto je trošku väčšia pre 4 ľudí. Mimochodom, toto sú balíky Ministerstva zdravotníctva. Spotreba do 31.12.2023. To možno bolo kvôli covidu, alebo neviem kvôli čomu. Veliteľské tabule. Ostatné tabule vám neukážem, pretože je tam vlastne ukázané miesto. Ďalšia odpočívareň s takýmto malinkým vozíkom. No a vlastne túto miestnosť som vám už ukazoval. Bola to keby jedáleň, ale je tu zahádzaný bordel. A sú to vlastne prázdne krabice z masiek. Takže práve vidíte veliteľskú miestnosť. Na schvál som dal tam tú tašku na tú tabulu, pretože tam ukazovalo, bolo tam vlastne napísané mesto, kde sa nachádzam. A toto sa fakt dostať von nemôže. A verím tomu, že nikto nezistí, kde toto je. Iba tí, čo vedia, tak tí vedia. Tu máme mimochodom veci, je tu ešte jeden typek so mnou, ten si tu robí fotky. Takže pozdravujeme takto z videa. Takže tento kryt je v podstate vlastne také L-ko, tak by som to povedal. Takto ide chodba, ide sem. Tu sa zatáča doľava a rovno, keby som išiel, tak tam sa nachádza druhý kryt, ktorý slúži ako sklad, teda aspoň to tak vyzerá. A poďme sa pozrieť aj tam, ale najprv si ukážeme, čo je tuto na ľavej strane. To bola pravdepodobne spojovacia miestnosť, pretože tu je tak veľa telefónov. Ďalší telefónik. No a vlastne výhľad na nejakú čakáreň, alebo čo to tam bolo. Zajímavé. Takže práve vchádzam do miestnosti pre pacientov. Všetko to tu vyzerá ako v ozajstnej nemocnici. No a vlastne tento kryt bol rekonštruovaný. Nedávno to tu nevyzeralo ešte takto. Vlastne toto všetko, čo tu je, táto pleseň alebo toto vlhké, tak to sa tu stalo v posledných možno 5-6 rokoch. Pretože tento kryt bol renovovaný. No a vidieť, je to aj vidno docela, že nie je to nejaké zastralé. Keď si spomeniete na nejaké iné CO kryty, ktoré som točil, tak fakt tento asi najviac vyniká zo všetkého. Chcel by som poprosiť ľudí, ktorí fakt, že vedia, kde sa toto nachádza, aby nešerovali túto lokáciu, pretože toto je fakt tajný objekt, dá sa povedať. A fakt tuto pochybujem, že tu nejaký slovenský urbexer bol. Ak bol, tak gratulujem.
No a stále toto vyzerá, že je to použiteľné, dokonca mám pocit, že sa tu kúri a tento kryt je vlastne funkčný a on má byť proste, ako to povedať, stále má byť pripravený na použitie. Takže preto je to takto čisto, starajú sa o to stále. No a vlastne je to ochranná stavba, ktorú som vám chcel dlho ukázať, ale nebola možnosť ako sa sem dostať. Takže konečne som rád, že som tu a že vám to konečne môžem ukázať. Na konci tejto chodby máme vlastne kotolňu a v nej núdzový výlez, ktorý je totálne, ale že totálne hrdzavý. S týmto by ste nepohli podľa mňa ani traktorom. No a vlastne tu sú tie boilery. Neviem, či ich je dobre vidno, ale snáď aj. Ďalšiu miestnosť máme tu napravo. To je vlastne FVZ-ka, filtroventilačné zariadenie, ktoré pravdepodobne takisto stále funguje. Nechcem to moc zapínať, pretože je to fakt obrovské a toto by spravilo strašne veľký hluk. A tu, za týmto, to vám budem musieť natočiť so svetlom, pretože zase som si zabudol baterku. Takže tu cez tento miniatúrny tunel, keď prejdem, tak sa nachádza agregát. Dúfam, že je to dobre vidno, pretože baterku už niekto rozbil, teda lampu. No a iné svetlo tu není. Bohužiaľ. Takže iba takto ho uvidíte dneska. Ešte tu máme takúto obrovskú miestnosť s nejakými dokumentmi, ktoré vám nemôžem ukázať kvôli privatizácii tohto mesta, teda miesta. No a tu staré nemocničné postele. Nevyzerajú byť staré, práve že by som povedal, že také novšie skôr, na aké sme zvyknutí pri slovenskom zdravotníctve. Ale tie steny tam toto už je, no, to je celkom smutné, no. Ale vyzerá, že sa tu chceli opravovať, že aj lampy nové tu dali, alebo možno ešte budú v budúcnosti, pretože tu sú stále takéto staré, neviem, či to je dobre vidno. Ale táto miestnosť sa mi ľúbi viac, ak tá, kde boli tie modré postele. Poďme ďalej. Takže odtiaľto som prišiel. Tu sa nachádza východ. Vidíte, že tu je ako keby svetlo zvonku, viac vám neukážem. A tu je to vlastne prepojené celé s druhým bunkrom alebo celokrytom. Takže poďme sa pozrieť ďalej. No a vlastne uvidíte, čo sa nachádza tu. Pretože toto ma celkom reálne šokovalo, čo som tu práve objavil. Staré telefóny. Všetko tu vyzerá úplne zrujnovano. Dokonca hento sú podľa mňa tie staré také nosítka, čo sa tak rozkladali, neviem, či to je ono. Ale pravdepodobne hej. No a vlastne tuto to vôbec nevyzerá ešte tak zaujímavé, jak som vlastne hovoril. Púchov, zaujímavé. Toto ma strašne zaujalo, tieto, neviem, čo to je, kahance, alebo čo to je vlastne, kadidlo to vyzerá, jak kostole, čo máte, proste farár, čo s tým proste posvecuje ľudí. Tu máme nejaké vyprošťovacie náradie v prípade, že by sa zavalili vchody. Je tu dokonca náhradná časť na hrable. Toto sú tie staré flašky, neviem, či to poznáte, niektorí ešte z tých filmov nejakých westernových sa toto dá proste si zapamätať. No a tu je vlastne prvá várka masiek. Takto iba zatiaľ naukladané. Tu hore máme nejaké filtre. Tu sú nejaké protichemické obleky. To je dokonca nejaká lekárnička. No a toto už je, vidíš vždycky tých lepších krytoch, je tu strašne veľa prachu, tak to vôbec netočí tak dobre, ak by som chcel. Pretože tu asi fakt, že dlho nikto nebol tu. Ale čudujem sa, že tu stále ide elektrika. Takže to sú chemické obleky. No a poďme ďalej. Mňa najviac zabilo toto, keď som toto zbadal. Pozrite sa, koľko, normálne, že tisíce plynových masiek položených vedľa seba. Dokonca aj tu a dokonca ešte aj tu. Toto je pravdepodobne najviac plynových masiek, ktoré som videl takto na kope. To až není možné, koľko ich tu je. A dúfam, že sa to tu vôbec nevykradne po zverejnení tohto videa, pretože to by som bol úplne nešťastný, ale snažím sa tu zakryť každý jeden detail, ktorý by v podstate nejako líkoval lokáciu, alebo že ti sa toto práve nachádza.
Je to proste tajný ceokryt, podzemná nemocnica a hotovo. Tam to končí. Nemusíte to ani hľadať, pretože to nenájdete. No a toto je nádherný záber, ty kokos, príďte sa. A ešte, aby toho nebolo v podstate málo, tak tu je ďalší takýto sklad masiek. Či na jednej, tak na druhej strane. Extrém. Toto bolo z tohto videa všetko. Ja dúfam, že sa vám takýto extrémny urbex ľúbil. Dúfam, že oceníte túto podzemnú nemocnicu a že sa toto nezničí aj po vydaní tohto videa, myslím si, že nie. Pretože fakt málo ľudí vie, kde sa toto nachádza. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Dúfam, že sa ľúbilo videjko. Like, odber, zdieľaj, pošli kamošom. Čaute.